Ostrov Cyprus. Miesto, kde sa údajne nachádzala časť bájnej Atlantídy, sa vynoril z morských hlbín pred 90 miliónmi rokov. Hrdí sa titulom tretieho najväčšieho ostrova v Európe a dodnes tam prichádza mnoho podmorských archeológov hľadajúcich rozličné dôkazy o existencii vybájnenej krajiny. Kedysi v dávnych dobách bol ostrov nazývaný Alaše a neskôr získal súčasný názov Cyprus. Ten bol odvodený od slova cuprum, čo v preklade znamená meď. Obrovské zásoby medí, aké sa nachádzali práve tu, sa nedali nájsť nikde inde v Stredomori. Jedným z dôležitých turistických miest v západnej časti Cypru je Paphos s vlastným medzinárodným letiskom. Vďaka tomu, že sa na ostrove vystriedalo viacero civilizácií, je táto oblasť bohatá najmä na pamiatky z doby rímskej. Medzi pamiatky, ktoré sa určite oplatí navštíviť, patria i hrobky kráľov s badateľnými vplyvmi Egypta. Najstaršie z nich pochádzajú zo 4. storočia pred našim letopočtom a tie najnovšie sú približne o 700 rokov mladšie. Napriek názvu hrobky kráľov tam však neboli pochovávaní králi, ale bohatí rímski občania. Ľudia verili v posmrtný život a preto sa chceli so zosnulými bohatými veľkolepo rozlúčiť. Jedným zo zvykov pri pochovávaní bolo vloženie mince pod jazyk zosnulého, aby mohol preplávať cez posvetnú rieku Styx do ríše mŕtvych. Do farebne vyzdobených hrobiek vkladali aj rozličné cenné predmety a preto z nich bolo neskôr mnoho vykradnutých. Ak niekto spáchal samovraždu, bol pochovaný bez obradných ceremónií a s oceknutou pravou rukou. V Paphosu môžete navštíviť spoustu také krásnych zákoutí, pláže, v moři se vykoupat, jsou tady vlastně známé turistické oblasti se známým také klášterem Agios Neophytos. Kláštor svätého Neofita představuje vzácnou historickou pamiatku, která vznikla len 10 km od Paphosu. K jej stavbe sa viaže povesť vykresľujúca svätého Neofita ako človeka, ktorý chcel už v mladosti žiť úplne sám, bez prítomnosti ľudí okolo seba. Svatý Neofitos je velice známá postava na Kypru. Žil ve 12. století a už jako mladý chlapec se rozhodl pro dráhu mnišskou. Nechtěl se oženit, vlastně rodiče ho přemlouvali, ale nakonec souhlasili a on se usídlil tady v těch horách. Říká se jim Medové hory. Je to velice takové romantické místo. Ještě v dávných dobách si na místě dnešného kláštora vyhrabal malou jaskyňu, čím položil jeho základy. No a postupně ta jeskyně se rozšiřovala, přicházelo za ním mnoho lidí z velkých dálek a poslouchali jeho kázání. No a on, protože toužil po samotě, tak si vyhloubil ještě jednu jeskyňku, kousek nad tou původní a poté, když zemřel, tak tady zůstaly jeho ostatky a lidé vybudovali kostel, ten je modernější, který slouží dodnes. Je tady také klášter, ten funguje, mniši vlastně tady žijí a uctívají ty ostatky toho svatého Neofita. Zajímavostí je, že svatý Neofitos, tím, že měl spoustu času a klidu ke svým rozjímáním, tak také psal kroniku a psal o historii Kypru. Ako je známe, na Cypre je pravoslavná církev veľmi vážená a zároveň aj bohatá. Najväčším, najvýznamnejším a najbohatším kláštorom ostrova je kláštor Kykos. Vlastní dokonca aj výrobňu najznámejšieho cyperského piva Keo a Liehovary. Kláštory a cirkev vo všeobecnosti majú vo vlastníctve pôdu aj hotely. Vybudovali si vinice, farmy, vyrábajú si svoj med i miestnu pálenku. Do kláštorov aj v tejto dobe vstupujú mladí ľudia a po štúdiu teológie, práva alebo literatúry sa stávajú veľmi vzdelanými. Veľakrát vyštudujú druhú či tretiu vysokú školu. Obľúbenou časťou Cypru, hlavne pre dovolenkárov, je Larnaka, tretie najväčšie mesto ostrova. Názov získalo podľa slova Larnak, čo v preklade znamená svätá urna alebo sarkofág. Veľmi známou je tunajšia promenáda Finikúdes, po ktorej sa radi prechádzajú nielen turisti. Je to pravý gela, Susana Irna, Susana Irna! Jupi, ja, ja, jupi, jupi, ja, lario, jupi, ja, ja, jupi, jupi, ja, lario, jupi, ja, ja, pana mamu, ja, jupi, jupi, ja, ja, jupi, jupi, ja, lario. Okrem iného tu nájdete verejnú pláž, malebný prístav, kde kotvia jachty z celého sveta, alebo pevnosť, kde je možné navštíviť múzeum so stredovekým umením. V blízkosti prístavu leží vrak potopenej švédskej lode Zenovia. Ak pristávate na medzinárodnom letisku v Larnake, z jednej strany vás uchváti pohľad na more a z druhej vás bude vítať solné jazero, kde môžete pozorovať voľne žijúce plameniaky.
Toto letisko obyvateľa prezývajú 40-dňové, pretože po rozdelení ostrova v roku 1974 ho otvárali presne o 40 dní potom, ako ho začali budovať. Postupom času letisko kapacitne nestačilo, pretože na Cyprus, ktorý mal niečo viac ako 800 tisíc obyvateľov, prichádzali aj 3 milióny turistov ročne. Neďaleko od tohto pôvodného boli nútení vybudovať nové s oddelenou príletovou a odletovou halou. K významným larnackým pamiatkam patrí kostol svätého Lazara. Bol vybudovaný na mieste, kde sa našiel sarkofág s pozostatkami svätého Lazara. Túto postavu mnohí dobre poznajú z Biblie. Píše sa v nej, že Lazar bol 3 dni po smrti, keď ho Ježiš oživil a on tak mohol na svete pobudnúť ďalších 30 rokov. Tunajší obyvatelia sú nábožensky založení a veria v biblickú potopu sveta. Preto sa na tomto mieste každý rok v júni slávi sviatok Kataklizmos. V kostole svätého Lazara sa konajú ďakovné omše a následne sa celá procesia v sprievode vydá na morské pobrežie. Takýmto spôsobom vyjadrujú vďaku Bohu za to, že ľudstvo zachránil pred touto katastrofou. Cestou na pobrežie sa polievajú vodou a nikde nesmú chýbať ani stánky plné sladkosti. Kataklizmos, teda oslavovaný koniec potopy sveta, je štátom uznaný sviatok. Ľudia majú v práci voľno a deti nejdú do školy. Ostrov Cyprus ponúka niečo aj pre milovníkov všetkého sladkého. I keď je symbolom ostrova granátové jablko, ktoré bohyňa lásky a krásy zasadila ako vôbec prvý plod, svoju tradíciu tu tiež majú afroditine sladkosti nazývané lukumia. Je to farebné žele s rôznymi príchuťami, obalené v práškovom cukre. Cukrovinky sú vyrábané vo fabrike v dedinke Geroskipov od roku 1895 a sú balené vo farebných škatuľkách s vyobrazením Afrodity. Dokonca niektoré pokrmy, ktoré poznáme z Grécka či Turecka, nájdeme aj na Cypre. Keďže Pafos nebol dosiaľ pohltený rýchlou turistickou výstavbou, je to stále veľmi príjemné starobylé mestečko so štýlovými tavernami, kaviarňami, reštauráciami i obchodmi. Una volta passando, una volta visticando, che ne diga via. Prisse mi andare a cani, che mi ammena presoi. Celé mesto je vďaka svojim početným historickým pamiatkám zaradené do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. V přístavu vlastně vidíte pevnost, to je z období byzantského pevnost, která bránila ten přístav a bylo to také velice významné město v období Ptolemájovců. Bylo to město, kdy Ptolemájovci z něho udělali město hlavní a odtud se vyváželo spoustu zboží, obchodovalo se s Alexandrií. Jedinečnú krásu Cypru už objavili aj filmári, ktorí sa rozhodli časť veľkolepého filmu o Cyrilovi a Metodovi natáčať práve na tomto ostrove. Na Kypru sme s projektem Cyrila Metodi a poštolové Slovanu, ktorý vzniká medzinárodní koprodukci, na ktoré sa podílí Slovensko, Česká republika samozrejme, Slovinsko a Rusko a svým spôsobom i Kypr. A to díky spolupráci s kyperskou organizací cestovního ruchu, tzv. CTO. Jedným z miest, kde sa zastavila ich kamera, bola aj oblasť kúsok od Afroditinho miesta zrodenia. Kypr je zajímavý tím, že je velmi členitý a má spoustu lokací, které bychom jinde pracně hledali, nebo bychom se museli přesouvat z místa na místo. Tady na Kypru máme všechno pěkně po kupě, krásné moře, krásné skály, samozřejmě krásná zákoutí, takže to všechno prodáme v tomto projektu. Nedaleko od Petra Turomiu je turisticky známý Kúrion. Kedysi to bolo rozľahlé kráľovské mesto, ktoré podľa povesti založili obyvatelia dnešného Peloponézu. Hoci ho v 4. storočí zasiahlo zemetrasenie so silou 6,5 stupňa Richterovej stupnice, obyvatelia ho potom opätovne vystavali a fungovalo až do 7. storočia nášho letopočtu. Po tejto katastrofe prišiel do mesta Eustolios veľmi bohatý človek, ktorý mal záujem o obnovu zničených kúpeľov a preto daroval mestu peniaze na ich renováciu. Keďže sem ľudia prichádzali z veľkej diaľky, aby v nedalekom antickom divadle uctívali boha lesov a hudby Apolóna, po ceste si potrebovali niekde odpočinúť a okúpať sa. Vhodným miestom na to boli práve kúpele, ktorých návšteva sa zároveň považovala za spoločenskú udalosť.
Ľudia v nich trávili celé hodiny a počas relaxu sa dozvedali veľa noviniek. Antické divadlo pôvodne slúžilo aj ako aréna na gladiatorské hry, kam privážali zvieratá z iných provincií. V období, keď boli na Cypre Turci, tu pôsobil aj americký diplomat, ktorý bol zároveň amatérským archeológom. Požiadal tureckého sultána o povolenie, či na ostrove ako milovník historických pamiatok môže kopať a hľadať ukryté tajomstvá. Sultán súhlasil a onedlho archeológ menom Česnola našiel obrovský poklad práve na Kúrione. Ten následne vyviezol do Ameriky a práve na základe tohto nálezu bolo v New Yorku založené Metropolitné archeologické múzeum. Česnola sa nakoniec stal jeho riaditeľom. Cyprus sa neodmysliteľne spája s bohyňou krásy a lásky, Afroditou. Ľudia veria, že sa zrodila z morskej peny na mieste nazývanom Petra Turomiu, podľa čoho dostala aj svoje meno. Afro totiž znamená morská pena a Afrodita zrodená z morskej peny. Obyvatelia jej stavali chrámy, obetovali rôzne dary, mladé dievčatá dokonca svoje panenstvo. V těch chrámech, které jí byly stavěné, tam byly kolem těch chrámů krásné zahrady, byly tam růže, byla tam myrta, to byly její rostliny, ona měla také granátové jablko ve svém symbolu jako symbol plodnosti. A pro Afroditu potom se zbudovala taková Afroditina stezka, to je stezka, která vede celým Kyprem na jihu a lidé vlastně mohou navštívit v dnešní době turisté místa, kde lidé uctívali tu Afroditu, takže tam najdeme vlastně místa, kde byl Afroditin chrám, nebo bylo to místo zasvěcené té Afroditě, místo, kde se Afrodita narodila z té mořské pěny, nebo kde se koupala po té, co měla mnoho milenců. Takže to jsou takové věci spojené s Afroditou. Petra Turomiu, to je jednoznačné město opradené mýtmi a povestěmi. Tamojšia pláž je zaujímavá velkým počtom kamienkov různých tvarov, no často tam ľudia nachádzajú kamienky v tvare srdca. Verí sa, že je to spojené práve so zrodením Afrodity. Ak nájdete kamienok v tvare srdca, môžete mať šťastie v láske, avšak je nutné dať si ho v noci pod vankúš. Verí sa, že kto nemá partnera, nájde ho, a kto má, upevní sa mu partnerský zväzok. V mori môžete Afroditu dokonca aj vidieť. Znázorňuje ju čierny kameň, na ktorom sa dá rozpoznať jej hlava, prsia a kolena. Keď je more viac rozbúrené, cez Afroditu sa prelievajú vlny, čo pripomína jej zrodenie. Druhým najväčším cyperským mestom je Limassol. Navštevujú ho prevažne turisti zo západnej Európy, Škandinávie, ale aj mnoho ľudí z Čiech a Slovenska. Keďže tu dávnejšie žili aj cyperskí Turci, vyznávači islamu, v meste bolo vybudovaných viacero mešít. Do roku 1974, keď ešte ostrov nebol rozdelený, mešity normálne fungovali. Po jeho rozdelení odišla väčšina cyperských Turkov žiť na sever ostrova a na juhu zostali cyperskí Gréci, ktorí dodnes navštevujú pravoslávne kostoly. Mešity sú tu stále, čo miestnym pripomína, že na tomto mieste kedysi oba národy žili pohromade. Pozdĺž pobrežia vedie takmer 10 km dlhá turistická trasa, umožňujúca urobiť si prechádzku do starej časti mesta a obdivovať miestne pamiatky. Vždy na konci augusta a v septembri sa práve tu konajú veľké slávnosti vína na počesť boha Dionýza. Ak sa rozhodnete vínne slávnosti absolvovať, dostanete pohár, do ktorého si môžete nalievať a ochutnávať víno alebo iný alkohol v neobmedzenom množstve. Pokiaľ máte radi hrady, navštívte pevnosť nedaleko starého prístavu. V súčasnosti tam sídli múzeum s archeologickými nálezmi a vykopávkami zo stredoveku. Podľa povesti sa práve na Limassolskom hrade oženil Richard Levie srdce s princeznou Berengáriou.